No a k tomu, aby sme vedeli zreplikovať tieto elementy, ktoré máme tuto, alebo tie efekty, tak si musíme najprv nájsť tuto vo window symboly, alebo takisto klávesová skratka Ctrl Shift a F11. Hej, vidíme, že napravo nám blikajú symboly. Čo sú v podstate také ako pseudotextúry pre tieto 3D elementy. Vytvoríme si najprv tento prvý efekt, ktorý máme tam vľavo hore. A to tak, že si najprv spravíme textúru, Ctrl-D si to zreplikujeme, Ctrl-G si to zgrúpime a posunieme to sem. 01, no vytvoríme vlastne týmto spôsobom nový symbol. Necháme to ako movie clip, aj dynamic symbol, to je veľmi dôležité, pokiaľ to tak nebude, tak to nemusí fungovať. Vidíme, že sa nám tu vytvoril vytvorilo nový symbol, nová textúra, ktorú aplikujeme na pseudo 3D element, vytvoríme si takýto kruh, a, teda polkruh, pardon a dáme si tam aplikovať ten uh, Revolve efekt. A som tu dal len také rúžové, aby bolo vidno, že teda čo sa s tým robí. Dáme si preview a vidíme, že nám to otočilo uh, po tej left edge, čo je vlastne táto strana, tak nám to um, otočilo a zanechalo vstup, alebo ako by som to správne po slovensky, proste revolve. Ide o to, že keď si zmením toto, tak mi to spraví takýto válec. Hej. Čiže veľmi jednoduché, len mi to otočí a spraví z toho 3D objekt. No, keď už mám takúto o, guličku vytvorenú, o, dám si diffuse shading teda, nie je to podstatné, ale m, tam ten o, pôvodný lighting nebol úplne super. A tuto hore v symboloch dáme ten náš, s tým, že nejdem ho teraz úplne tak naťahovať aby pasoval, vidím vlastne, že to na, m, mapuje ten náš symbol na o, plochu textúry toho objektu. Keď si tam scale to fit, tak mi to automaticky vyplní celú tú plochu. Hej. Dáme si Invisible Geometry a vidíme, že vlastne ten stred zmizol. Dáme si OK, lebo to je to, čo sme chceli vlastne pri tomto efekte. A vieme si to polohovať pomocou tohto, alebo tu vieme presne aj určovať nejaké tie koordináty. Takisto perspektívou, ale s tým sa hrať teraz nejdeme. Čo je podstatné je, že keď si dáme wireframe mode, tak máme stále len ten jeden pôlkruh, hej, čiže s týmto moc asi neurobíme, takže dáme si object, expand appearance a vidíme, že tuto už je to také akože viacej použiteľné, ale aj tak to musíme ešte ungroupiť dvakrát a jedenkrát musíme dať release clipping mask a tým pádom sme získali dva takéto stranovo otočené objekty. Si môžeme vymazať, toto nám tam netreba, takéto pozostatky. No a pokiaľ sa tu nachádzajú ešte nejaké veci, dá sa to pekne vyčistiť. Uh, ale to my teraz robiť nebudeme. Uh, rieš sa to tak, že dáme si merge, hej a čo sa nám nespojilo, tak si môžeme vymazať a tak ďalej a potom sa znova spojiť. Nie je to úplne perfektné, hej, to som hovoril už na začiatku. Takže si treba dávať pozor na to, ako moc detálne to chceme. Uh, Prejdeme na tento druhý, ktorý je uh, trošku zložitejší. No a rieši sa následovým spôsobom. Nebude nám stačiť na to táto textúra, nakoľko ju potrebujeme trošku dlhšiu. Čiže to spravíme tak, že si to naduplikujeme asi takéto dlhé. Ctrl G. Posunieme si to znova do tých symbolov, dáme si dva. A máme tuto nový symbol. No a čo sa bude diať? tuto je, že tento revolve efekt zaaplikujeme na kruh ako, ako na celok, že nie na polokruh. Takže Revolve, a ono nám to otočí celý ten kruh a zanechá stopu. Hej, ako keby sme kreslili so svetlom, hej, Že pri dlhej expo expozícii. No a tento offset nám slúži na to, aby sme to vedeli posúvať po 97 pointov, trebars, alebo o 306 pointov mimo toho, mimo tej left edge, tej ľavej hrany toho, alebo mimo tej pravej hrany, hej. Takže dáme si, ja neviem, 120 napríklad a vytvoril nám tu taký podobný shape ako máme tuto a môžeme si ho potočiť takto a necháme ho, necháme ho asi takto, aby bol jednoduchší na manipuláciu, namapujeme si tam ten svoj objekt alebo ten svoj symbol, dáme scale to FIT znova a čo sa nám deje tuto konkrétne to je to, že tento pásik sa stretáva s týmto pásikom, tým pádom je tam akože double, hej, čo nechceme. Takže si jednoducho tú textúru alebo ten symbol potiahneme takto, aby sa stretávalo toto prázdne ako prvé s týmto plným. Hej, čiže máme kompletný zebroidný element tuto. Znova Invisible Geometry a tuto prichádza tá sranda, hej, som rával, že je trošku zložitejší. Čiže uh, potvrdíme si to celé. Wireframe mode, vidíme, že máme len teda ten kruh s aplikovaným efektom. Dáme si jeden tuto do zálohy a CTRL-SHIFT-E, to je moja kľavesa zkrátka na Expand Appearance a teraz vidíme, že to je to ešte väčší chaos, ktorý si rozgrupíme dvakrát a dáme si Release Clipping Mask. Pokiaľ máme toto, môžeme si to dať, hop, môžeme si to dať tuto znova do zálohy, až by sa náhodou niečo pokašľalo, pretože tuto naozaj z oh, človek nemá šancu odhadnúť, čo nehať a čo odstrániť. Môžeme si dať ten wireframe mode, aby sme vedeli poustraňovať takéto artefakty, čo sú tuto. Samozrejme, vždy si to treba skontrolovať s realitou, že či to neodstraňujem náhodou niečo, čo nemusím. A teraz, keď si dáme ten wireframe mode, tak vidíme, že to nie je úplne spojené, čiže by nám to gradient efekt nezobral úplne tak, ako by sme chceli, ako to máme tuto, že vlastne každý ten jeden objekt má nezávisle svoj gradient, že nemajú jeden globálny. No, takže si dáme pekne takto, že merge a vidíme, že sa nám to pekne spojilo až, tuto, až na to, že tuto je nejaká záležitosť, ktorá to nemá byť. Ako v konečnom dôsledku by to asi nespravilo rozdiel, ale tak načo to tam má byť, že? Takisto aj tuto, dobre, to už nejdem úplne vyčistiť. No a môžeme si zobrať gradient priamo to a vidíme, že máme velice velice podobné tomuto pôvodnému efektu pokiaľ by sme chceli zmeniť ten gradient, máme takýto black and white a ono defaultne vlastne aplikuje uh, ten gradient po jednom, hej, že keď si dáme G, chcel by som to teraz zmeniť, tak vidím, že ho teraz aplikovalo v globále, hej. Keď si dám ungroup, tak vidím, že každý ten uh, jednotlivý element má vlastne svoj gradient, hej. Uh, Tuto je to tiež v globále, čiže by sme ešte mohli spraviť taký že Release Clipping Mask a potom aplikovať po jednom a tak ďalej, ale s tým sa už nejdeme teraz zapodívať. podstatné, že sme si vysvedlili, ako spraviť takéto niečo. Tu si môžeme vymazať, to už tiež nebudeme potrebovať. A vlastne aj tieto. No a prejdeme na túto guličku levitujúcu. Čo je v podstate veľmi jednoduché. O, jediné, čo je tam také fancy, je ten cieň a ten glow. Čiže znova si spravíme Rúžok. dáme si ho takouto farbou, hodíme si jeden do zálohy, lebo ho budeme potrebovať vymažeme mu jednu časť, môžeme ho dať takouto tmavou modrou tak. a dáme si efekt 3D Revolve Preview a vidíme, že ten Plastic Shading nie je bohviečo, tak si dáme ten Diffuse v podstate nastavenie ostáva aké je. Okay. Máme základ pre našu guličku svietiacu Teraz si toto skopírujeme a hodíme tam ten základný gradient. Dáme si ho ako radiálny. Rozdiel je v tom, že radiálny je kruhový a lineárny je vlastne len jedného smeru. Zľava do prava alebo z hora dole. A dáme si tento radiálny. Vymeníme si farby tak, aby bola biela na okraji. Môžeme si dať mierne možno aj takúto do modra. Tento rozdielovník si posunieme čo najviac k tej bledej. Zarovnáme si to. Takto do stredu a napravo, pretože je to znova len ten, ten, polkruh. Hej. No a dáme si screen. U, s tou modrou som to možno trošku prehnal. Tak. Pridáme tam zo pár pixelov. Jednoducho takto zväčšíme. No a nemáme žiaden problém. Vieme to ešte regulovať o, sítosťou, hej, teda, o, opacitou, pardon. A čo sa týka tohto tieňa, to je tiež veľmi jednoduché. Môžeme si zobrať už tento konečný. Kružok, aby mal taký istý, takú istú šírku, môžem si ho trošku možno aj zmenšiť. A znova tam dáme tento štandardný gradient, dáme si ho radiálne a dáme si teda čiernu do stredu. Vidíme, že tu máme takéto Sauronovo oko, čo nie je zrovna ideálne. Ale keď si stlačíme G, tak si vieme regulovať tvár toho gradientu takýmto spôsobom, ale vidíme, že to je také dosť ostré, čiže hodíme si to napríklad na takúto šedú a to už je trošku lepšie možno by to šlo ešte spraviť tak, že máme takto 50% môžeme to dokonca aj zväčšiť trošku a pokiaľ nám stále vadí ten stred tmavý, tak si to môžeme ešte viacej do bleda hodiť tak to squishnúť ešte mierne, môžeme si to skopírovať mám teraz dva, hej, cez seba to sa vlastne násobia môžeme si ich zgrupiť, zarovnáme si to do stredu a máme takúto levitujúcu guličku svietiacu ešte jedna vec, pokiaľ by sme chceli pod to dávať nejaké farbičky, tak potom treba na všetky tieto objekty, alebo respektíve na ten tieň primárne, aplikovať Multiply. A samozrejme tomu treba prispôsobiť aj tento glow, nakoľko pokiaľ by tá gulička bola reálne v nejakom žltom priestore, tak odráža žlté svetlo, nie biele svetlo. Aj. Môžeme sa presunúť k tomuto, je to taký, povedzme, templát na nejaké pseudo logo pre účtovnícku firmu. Môžeme si skopírovať rovno túto, alebo vlastne nemusíme, si môžeme schovať. A určite si pamätáte na tento efekt halftone tzv. Máme dve možnosti, buď si teda vytvoríme tak, ako som spomínal, pomocou blend toolu, alebo si to vytvoríme takto, že dostatočne veľký kruh, Robím to takéto veľké, aby tam bola trošku aj nejaká tá kvalita v tom, aby to nebolo len tak, že rozrastrované, rozkockované. Radial a znova si to dáme od stredu. S tým, že to trošku, trošku takto zväčšíme a tak. No a teraz si zaplikujeme ten efekt Pixelate Color Halftone a necháme tam tých 40 Channel 200, 200, 200, OK. A teraz chvíľku bude procesovať a vyhodí nám vlastne textúru pre tento konkrétny objekt. Okay. Takže čo urobíme tu, je to, že si to skontrolujeme, či nám to všetko sedí. Pokiaľ nám to všetko sedí, môžeme si to posunúť sem, aby nám náhodou niečo nepokazilo tamtým smerom. Dáme si Object Expand Appearance a dáme si, že Image Trace, ale dáme si s tromi farbami. Tracing, bla, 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 OK. No, Illustrator nám crashol, ale máme tu nejaký ten backup o, s tým, že som to spravil znova, celé toto a hodil som takú black and white logo, nie ako 3 colors a zobralo to úplne, že nič času. O, teraz toto, čo tu máme, to je vlastne ten tracing result, tak si ho expandneme a to spôsobí to, že nám to celé vektorizuje. Vymažeme si túto bielu a ešte aj tieto biele časti, Ctrl Shift F alebo Select Same Fill Color. Vymažeme to a môžeme si to takto pekne zmenšiť, hodíme si to do symbolov. OK. No a teraz si už len dorobíme tento náš polokruh, dáme si ho revolvnúť, preview, dáme si tú našu textúru, zväčšíme si to takto pekne Hop. a dáme si to do zhruba nejakej takejto polohy. Požadovanej, invisible geometry, OK, OK. Ctrl-Shift-E, čo nám expandne uh, celý tento objekt. Ungroup, Ungroup a Release Clipping Mask. Posunieme si toto, toto nám nie je treba, toto pokiaľ vyslovene sme nechceli ten kúsok. Uh, pôvodne sme teda chceli asi najviac sa priblížiť tomuto a môžeme si požičať gradient odtiaľto a máme takýto zaujímavý efekt. Neviem si, komu by to na čo bolo, ale vyzerá to ako naozaj to účtovnícke logo z 2002. roku. Nádherné. Hm. Super. Každopádne, uh, môžeme sa presunúť teda na ten finálny náš príklad. Táto mapka je stiahnutá z uh, Freepiku. Mám ju otvorenú aj tuto. Ja som si ju prichystal, pôvodne bola čierna s nejakými outlinemi a tak ďalej. Pardon, teda šedá, Ctrl V. Uh, ja som ju dal do biela, nech je lepšie vidieť na tom modrom. Spravíme si z nej symbol. Si môžeme vymazať. Spravíme si znova takýto polkruh. Môžeme si spraviť ešte trošku tmavší. 3D Revolve, Preview. Tuto je dôležité, že dáme ten Diffuse, aby sa nám tam netlačilo to umelé svetlo. A dáme si tam tú mapku. No a teraz samozrejme nejdeme ju Scale to Fit. Ale zväčšíme len tak, ako ju je treba zväčšiť. Pretože tiež zrovna Austrália nesusedí s Amerikou napriamo. Takže spravíme to tak, aby to bolo proporčne OK. Zhruba do stredu to môžeme položiť. Keď si povieme, že sme OK s veľkosťou, tak si môžeme ešte nastaviť to, že na ktorý štát alebo na ktorý kontinent sa budeme pozerať. Amerika? Halo? Dobre. OK. Teraz jedna ešte zaujímavá vec, pokiaľ to máme takto, že to, teda to je len ten náš polokruh, pokiaľ to nie je expandované, tak keď to zväčšíme, tak ono sa to síce zväčší ale tá mapa sa nezväčší s tým proporčne, čiže vidíme, že toto je to také mierne uh, mimo. Čiže pokiaľ chceme robiť nejakú veľkú mapu, tak si ju spravíme, alebo veľký globus, tak si ju spravíme najprv v tej veľkosti a potom tam namapujeme tú vektorovú textúru, hej, že aby to nerobilo zbytočné problémy pri skalovaní. No a tým máme za sebou všetky tieto príklady. Na začiatku sme si vysvetlili aj uh, k čomu slúži ten Extrude and Bevel a Rotate. No a po tomto videu v podstate už prechádzame na realizáciu tých uličiek a banerov a tak ďalej. Čiže tam si všetko zhrnieme dohromady a tam sa vlastne posnažím využiť všetky tie techniky, ktoré sme si v predošlých videách objasňovali.